Som presvedčený o tom, že dnešný večer má nebeský Pán vo svojej réžii. Brat kazateľ sa ma nepýtal, aký text má čítať, aké piesne má vybrať, pretože na to nemal čas. On len pred večerom prišiel a ja som ešte bol na návšteve, takže som nemal čas ani s ním rozprávať. A preci to, čo je predmetom dnešného mojho myslenia, spoločného uvažovania s vami, je práve to, čo už tu bolo povedané, aj keď v modlitbe, ale z písma. Kto si nazval to miesto centrom písma? Kto z vás vie, ktoré to miesto je? Ján 3:16. Áno, budeme čítať tento text a chceme sa nad jeho malou časťou dnes večer zamyslieť. Možno, že k tomu už nepotrebujeme ani Biblie. A že by ho mnohí vedeli povedať naspamäť. Ale vy, ktorí ten text nepoznáte a ktorí ho naspamäť neviete, doporučoval by som sa naučiť ho tento text vám naspamäť, a to nielen povedať, vyrieknúť, ale ten text na každý deň žiť. Lebo tak miloval Boh svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal život večný. Dnes večer bol by som rád, aby ste nám nikto zajtra nechýpali a priviedli ešte ďalších, pretože to bude pokračovanie. My sme sa zastavili len nad jednou veľmi malou myšlienkou z tohoto textu, a to je tak Boh miloval svet. Dnešný svet začína prežívať hospodársku krízu. Nie preto, že by sa menej urodilo ako včera. A naopak, počuli sme o tom, že sa na mnohých miestach urodilo oveľa viacej. Začína mať núdzu o mnohé veci. Krajiny, ktoré túto núdzu ešte neprežili, začínajú sa chvieť ich hospodárske základne. Ale viete, akú najväčšiu núdzu prežíva tento svet? A akú najväčšiu krízu prežíva tento svet? Krízu nedostatku lásky. Kto je vlastne toho vina? Že by neexistovala láska na svete? Keď sa dívate na tie zamilované páry v električkách, na uliciach, v parkoch, možno i na iných miestach, tak si myslíte, že lásky ešte dosť. Ale viete, na čo musím myslieť vždy, keď vidím taký zamilovaný pár? Skúste spolu myslieť so mnou. Ako to dlho medzi vami dvoma vydrží. Ako dlho to potrvá, že sa budete mať radi a tak sa objímať. Že si tak budete vyznávať lásku a nehanbiť sa ľudí. Dneska idete objatí a za 2 roky, lebo za rok už aj taška medzi vami je ťažká. Radšej 3 kroky dopredu a 3 kroky za. Svet prežíva nedostatok lásky. A viete prečo? Pretože láska je Boh. A všetko to, čím nazýva lásku dnešnej doby, je egocentrizmus. Je zvrátenosť lásky. Taká je skutočnosť. Pretože v tej láske chýba Boh. Boh je jediná láska.
To, čo môže v manželstve vydržať. To, čo môže vydržať medzi bratmi a sestrami. To, čo môže vydržať vo vzťahoch k ľuďom, je Boh a jeho láska. Túto náhražku, ktorú dnes ľudia majú ako náhražku lásky, ktorá je v éros, nikdy nemôže nahradiť tá slavná, mocná agape. Pardon, teraz som to asi povedal naopak však. Tu agape nikdy nemôže nahradiť éros. Svet má núdzu po láske, pretože odmietol Boha. V tom je nedostatok lásky. Ja sa priznám, že ja nemám núdzu po láske. Možno, že príde ešte doba, kedy budem mať núdzu po láske. Ale myslím si, že zatiaľ som to ešte neprežil od svojho znovu zrodenia. Viete, prečo si myslím? Pretože viem, aká je veľká Božia láska. A môžem milovať svojich nepriateľov. Ja sa napríklad s nimi veľmi rád stretávam. Milo sa im pozdravím. Ešte sa k tomu aj ukloním. Oni chytro obrátia chrbát. Ale to mne je jedno. Ja ich milujem. Ja nemám núdzu po láske. Ľudia si sťažujú a hovoria, nemajú ma radi. Nikto si ma nevšíma. Ale ja sa musím pýtať, či si všímaš ty? Či ty miluješ? Či tú lásku ty rozdávaš? Či hej máš hojnosť, aby si nemusel trpieť núdzou. Tento svet trpí núdzou po láske, pretože ju čaká. Ale čakajú od ľudí a nie od Boha. Zem je obklopená Božou láskou. Koľko chceš, toľko s nej môžeš brať na každý deň. Ak tú lásku budeš okolo seba rozdávať, pretože Boh tak miloval svet. A Boh tak miluje svet. Aj keď to bolo povedané ako minulosť. Boh neprestal milovať svet. Mnohí povedia, prosím vás pekne, keby Pán Boh miloval svet, mohol by ho nechať takým tyranom týrať. Alebo ako je strojca neutrónovej desivej bomby, ten cynik, ktorý miluje viacej psa ako všetkých ľudí na zemi. Či by Pán Boh mohol držať takýchto despotov? Ale ten istý človek, ktorý tak hovorí, vlastne neuvedomuje si, že vynáša rozsudok nad sebou. Pretože sa búri proti milujúcemu a láskavému Bohu. Boh je láska. A dôkazom toho, že je láska, som ja a ty. Pretože Boh mňa tak miloval. A Boh teba tak miluje. Ale to tak nie je povedané v plnosti len, že dal svojho jednorodeného syna. Ja mám pred týmto slovom napísané ešte mnoho o Božej láske. A to je konečná fáza a vyjadrenie toho posledného, čo Pán Boh urobil. Ale v tom tak je zahrnuté ešte niečo ďaleko viacej. Škoda, že náš čas tak beží. Ale ja by som chcel povedať niečo o tom, čo to je tak. Čo to je za láska. Na prvom mieste Boh tak miloval svet ako stvoriteľ. To je Božia láska na prvom mieste. Keď stvoril všetko na zemi a keď to tvoril, tak povedal, že je to dobré. Ale keď urobil záver za stvorenstvom a stvoril človeka, kto z vás vie, čo povedal? Hľa, bolo to veľmi dobré. Čo v tom cítite? Prejav lásky stvoriteľ. Ach, kto z nás? Niet človeka na svete,
ktorý by vedel vystihnúť, čo v tom slove stvoriteľského tak miloval Boh svet bolo. To nevie odhadnúť ani ten najlepší lekár. A lekár dačo vie o ľudskom tele. To nevie odhadnúť ani ten najlepší psychiatr, ani psychológ. A oni dačo vedia o ľudskom vnútre. Čo to je za zostava, nedávno som čítal, pretože mňa sem tam z času na čas pokúšajú obličky, ľadviny. A čítal som o ľadvinách také pojednanie. Viete, koľko litrov tekutiny prejde cez naše ľadviny za jeden deň? No, odborníci. Máme tu dakoho? Pavlík. On to už má za sebou. Predstavte si, že 175 litrov. 175 litrov. Cez tie malinké, nenápané ľadvinky, ktoré nám tu sedia pod rebrami, zavesené v tuku, aby sa neodrazili. Aký to zázrak! Ešte nie je to lekára, ktorý by vedel povedať, ako majú konečné a definitívne poslanie 100 rokov. Ba 1000 rokov skúmajú jeden ústroj a nevedia prísť ku koreňu veci. Jedno oko. A čo mozog? Čo naša schopnosť myslieť, chápať, cítiť? Neobyčajné stvorenie je človek. Viete, mám priateľa, ktorého mnohí z vás poznajú, sochára akademického, a vždy, keď prídem do jeho ateliéru, tak sa kúkam, čo nového robí. A viem, čo má rád vo svojom ateliéri. To, čo sa zdarilo. Jedna zvláštna vec, ktorej som na prvý moment nerozumel, a hovoril som, Juraj, čo si to, prosím ťa pekne, tu spravil? Čo to má znamenať? A potom urobil jednu takú, akoby semegulu, ktorá je poskladaná z takých kocičiek a tak sa vám zdá, že už sa to ide rozsypať. A to je jeho zvláštne dielo. Pretože má veľkú myšlienku. Nebyť Božej lásky, táto zem by už neexistovala. Len Božia láska ju drží. Nebyť Božej lásky, nebol by si dnes večer tuná. To si pamätaj. Nepočul by si o tom, jak ťa Boh miluje, a to je pre teba tak dôležité ako slnko. Ak chceš žiť a nie živoriť a neskončiť so svojím životom, tak musíš vedieť, jak ťa Boh miluje. Miluje ťa ako stvoriteľ. Kto ťa utvoril, sformoval, kto dal tie nádherné zákony do tvojho života. To ohromné bohatstvo. Tie 2 milióny uzlov spojenia, či viacej. Kto ich spočítal? Koľko tých uzlov toho spojenia je v tom našom mozgu a centrálnom riadení? Nikto ich nespočítal. Odhadzuje sa, že ich je asi 2 milióny, ale ich možno 4 milióny. Tak zázračne ťa utvoril a preto ťa miluje. A to večným milovaním. To je to zvláštne. Boh tak miluje človeka ako tvorca. Ale nie len tak, ale ťa miluje ako otec. Pán Ježiš v 17. kapitole Jánovej čítame o tom, že rozprával so svojím otcom na modlitbe a hovoril: zjavil som tvoje meno ľuďom, ktorých si mi dal zo sveta. Mnohí neprávom hovoria, že to bolo meno Jahve. Ale ja viem, že Pán Ježiš nikdy svojim učedelníkom nehovoril, že je to Jahve. Že je to som, ktorý som. Ale vždy im hovoril, že je to kto? Že je to Otec. To bolo to nové meno. V
ktorom pramenilo toľko nádhernej istoty, že Boh ťa miluje ako otec. A v tej 15. kapitoli Lukášovej dal by sa vraj ten oddiel nazvať a možno výhodnejšie nazvať nie oddiel o marnotratnom synovi, ale o milujúcom otcovi. Ako miluje otec? To len dobrí otcovia vedia. Zlí otcovia to nevedia. Ale dobrí otcovia to vedia, ako milujú. A my nie sme tí najlepší otcovia. Nebeský otec miluje ešte viac, ako milujeme my. Ale aká je to láska? To je zvláštna láska. Láska otca. To je láska, ktorá niekedy aj vyháňa. Neviem, či ste to už niekto z vás zakúsil. Ja keď som bol mladý, tak som nechcel počúvať svojho otca. A dneska, keď ma môj syn nechce počúvať, viete, tak veľmi rýchlo mám dolu nožtek. Hej, v tom smysle, že si uvedomím aj hlavu, že ešte je to nie tak strašné, ako ja som neposlúchal svojho otca. Mňa totiž otcova láska vyhnala z domu. Predstavte si, že sa to môže stať. Otec ma mal tak rád, že každá moja návšteva, pretože som išiel odlišnou cestou, ako on chcel, bola pre neho veľkou bolesťou. Možno niektorí z vás, čo tu boli, tak som spomínal jednu udalosť, kedy on zastal tak za mojím chrbtom, keď ja už som bol nositeľom ateizmu. Zastal otec za mojím chrbtom a ja som sa práve vo svojej izbe obliekal a česal som sa pred zrkadlom a hovoril: Jánko, ty vieš, čo sme chceli z teba mať. A dve veľké slzy skanuli z jeho očú a ja som otvoril dvere a praštil som nimi a utiekol som preč. Otcova láska ma vlastne vyhnala. Prečo? Pretože ja som nemiloval. Prečo sa ľudia búria tak proti Pánu Bohu? Prečo sa tak vzdorujú? Prečo zdvíhajú svoje duchovné a dakedy aj telesné peste? Pretože ich Božia láska ženie. Ak si štvancom na tejto zemi, tak si pamätaj, že si ním preto, že je to Božia láska, ktorá ťa nepokojuje a ktorá ti nedá pokoja. A ktorá by ťa akosi vyháňala, pretože ťa tak miluje ako otec. A že ťa to vlastne ženie životom, pretože ty jeho lásku neopetuješ. Spomínam na ten deň, kedy sa stali so mnou premeny života. Spomínam, ako sme si s otcom padli do objatia a aká to bola láska, ktorá nás viazala. Potom ma to už nevyháňalo z domu. Ani neláska mojej druhej matky ma už nevyháňala z domu, pretože som začal milovať ja. A pretože som pochopil, že Boh mňa tak miloval. A to je tá úžasná vec. Ak si nariekaš na núdzu po láske, nie je vina tento svet. Nie je vina nikto iný, krome teba samého, pretože ty nemáš zdroj lásky. Boh ťa miluje. A pretože neodpovedáš na jeho lásku, preto si vlastne štvancom, ako marnotratný syn. A zdá sa ti, že je všetko bez lásky. Lebo bez lásky si vlastne ty. Ale Boh ťa miluje ako otec. To nikdy nezabudni. A v ten prvý deň, keď som prišiel ku svojmu otcovi, ani som ho neprosil za odpustenie. Aspoň si na to nepamätal. Len som padol do jeho náručia. A on vedel, že sa všetko zmenilo. A v ten deň, ako marnotratnému synovi, mi všetko otec odpustil. Nič iné vlastne nemáš urobiť ty. Ako s plačom vyznať a povedať svojmu otcovi: Otče, zhrešil som proti tebe.
Ja som vinný všetkého toho, čo sa so mnou deje a odohráva v mojej duši. Odpusť mi, vraciam sa k tebe a prežiješ zázrak otcovej lásky. Tak, ako to bolo u marnotratného syna. Jak to bolo krásne, že ešte len syn odišiel a otec už kúpil druhé šaty a dobré šaty. Ešte len odišiel, už mu prihotovala aj prsteň, aj sandále, aj krmné tela bolo pripravené, aby jeho syn, keď sa vráti, stratiac všetek svoj majetok, mohol zas byť obohatený. Ach, všetko má pre teba otec pripravené. Len čaká na tvoj návrat. Čaká na to tvoje zlomenie. Na ten tvoj čas. Spomínam si na jedného muža, keď som kázal práve na tento text o marnotratnom synovi, prišiel za mnou a hovoril, ja som horší, pán kazateľ, ako marnotratný syn. A ja sa pýtam, a prečo myslíte, že ste horší? Viete, marnotratnému synovi hádam ešte aspoň zdravie zostalo. Ale mne nezostalo už celkom nič. A ja som hovoril, vy ste vlastne najšťastnejší človek. Pretože vám všetko Pán Boh vráti. Nemôžem tomu uveriť. Len pokiaľ uveríte. Po 3 dni chodieval modliť sa. Vždy tam dolu. A na 3. večer nakoniec som si ho nechával, pretože som vedel, že ak neuverí, zbytočne kračí, ale nechal som ho kračať. Ale keď som na 3. večer prišiel k nemu a kľakol som a on sa na mňa pozrel, ja som ho objal a on hovorí, a vy to už viete? A ja som hovoril, viem to. Vaše oči mi to prezradili. Čo som vedel? Že mu je odpustené. Že mu je daná nová milosť. Nie Boh, ale ty si vinný, že pohrdáš jeho láskou. Boh ťa miluje ako otec. Viac ako telesný otec, ako nebeský otec. Ale nie len to, ale miluje ťa ako matka. Tak je to napísané v Izaiášovi v 49. kapitoli v 15. a 16. verši. Či sa azda zabudne žena na svoje nemluvňa, aby sa nezľutovala nad plodom svojho života. Ale keby sa aj oni zabudli, ja sa na teba nezabudnem. Hľa, na svojich dlaniach som ťa vyril. Hľa, na svojich dlaniach som ťa vyril. Tak draho som za teba zaplatil. Poviem taký pre obraz lásky takej opravdovej matky. Dnes je takých matiek, ako nakoniec spomína Pán Boh skrze Izaiáša. Keby sa aj oni zabudli, ja sa nezabudnem. Takých, čo sa zabudnú, je dneská dosť. Žiaľ, že je dosť. Preto, že ľudia nepoznajú Boha a že mu nedali priestor vo svojom srdci. Preto bude čím ďalej viacej takých matiek. Lebo sa ľudia vzdialujú od Boha. Tí, ktorí majú Boha, princíp lásky vo svojom srdci, by nikdy nemohli byť takí. Ale keby aj existovala taká matka, ja nie, ja sa na teba nezabudnem. Boh tak miluje ako matka. Jeden krásny príklad, ktorý poznáme z história, z rozprávania jedného Božieho muža, je prípad matky, ktorá mala svoje malé dieťa, malé dievčatko, a ktoré toto malé dievčatko prežilo jednu katastrofu, na ktorú matka veľmi vo svojom živote doplatila. A síce začal horieť dom, v ktorom bývali, a matka bola v dedine, dozvedela sa o tom, že ich dom horí, pribehla tam, mali hasiči, alebo ľudia, ktorí hasili ten dom, ho nechceli vpustiť vnuka. A ona hovorila,
Pusť ma, lebo tam je moje dieťa. Hovorí, dieťaťu nepomôžeš a ty sa zničíš. Ale ona sa vytrhla týmto ľuďom, vošla do toho domu a horiace trámy, pokiaľ vychádzala vonka, zasiahli a oheň zasiahol túto matku. Ale ona pretúlené svoje dieťa vyniesla vonku. Začala horieť a tvár, celá jej časť tváre bola vlastne zhorená. A dcérka vyrástla, krásnu dcéru, a išla študovať do jedného mestečka. A do tohoto mestečka raz prišla za ňou maminka. A ona išla so svojimi kamarátkami na prechádzke a ako tak išla, tak stretla matku. Matka sa jej chce vrhnúť okolo krku tejto dcérke, ale dcérka ju odsunie a hovorí, prosím ťa pekne, čo chceš so mnou? Hej, čo nového doma? Začala sa tak cudzo rozprávať. Matka zostala úplne zrozená nad situáciou. Čo sa vlastne stalo? A teraz zostávajúc smutná v pozadí, počuje, ako dcérka rozpráva svojim kamarátkam. To je naša slúžka. Prišla ma navštíviť. A matka plače. Nikdy nerozprávala svojej dcére, prečo sú stopy na jej tvári. Ale v tento večer svojej dcére porozprávala celú událosť. Dcéra sa jej vrhla do náručia. Prosila o milosť a o odpustenie. Odsúdili by sme takúto dcéru? Ja mám za to, že máme dosť vnútornej sily povedať, že to nie bolo nielen nesprávne, ale odsúdenia hodné. Ale či by sme boli na jej mieste odsúdili a schopní odsúdiť seba? Pretože nezostal na Pánu Ježišovi len nejaký flak, nejaká škvrna na tvári. Ale zostal na Pánu Ježišovi doživotné znamenie. Jeho prebité ruky a jeho prebité nohy, jeho otvorený bok je znamením mojej záchrany. A pýtam sa ťa, nehambíš sa za Pána Ježiša? Pýtam sa vás, dievčatá, chlapci, vás starší, nehambíte sa za Pána Ježiša? Keď sa o ňom hovorí, vy sa hneď k nemu priznáte a poviete, áno, to je môj Pán, môj zvrchovaný Pán. Alebo klopíte svoje hlavy a možno ho niekedy aj posudzujete. Aká strašná je to neúcta. Ale Boh tak miloval mňa a vás ako matka. Ba dokonca na svojich rukách ťa budem čičíkať. Tak je to v tom našom preklade. Na svojich kolenách budem ťa hľadiť. Všetky tie najkrajšie prejavy matky budeš môcť dostať. Ak ty budeš chcieť a vrátiš sa ku mne. Láska matky, tá si nevynúcuje lásku dieťaťa. Tá miluje proste. Boh miluje. A tvoju lásku si nevynúcuje. Ale strašné je to pre teba. Pretože láska matky a tvoja neúprimnosť alebo znamenie lásky matky z nebeského Otca je vlastne tvojou bolesťou, ak neodpovedáš. A nie len tak, ale tak miluje ako manžel. U Ezechiela v 16. kapitole máme popísanú tragédiu spreneverenia sa ženy nebeskému manželovi. Izrael sa spreneveril, ale Boh ho tak miloval. Kto z vás máte Biblie, prečítajte si tú 16. kapitolu až do konca. Doma. A porovnajte a spýtajte sa, či to nie je pravda. Pretože tam Boh vyznáva, čím všetkým odial a obliekol
ako ho vytrhol, z čoho ho dostal vonku. A nakoniec sa mu stala neverná. Ako si verný svojmu Bohu, pýtam sa ťa. Ale Boh ťa tak miluje ako manžel. A potom je to krásne, záverečné z tej kapitole z toho 60. verša, ktorý hovorí o tom, že ti ústavične činí milosrdenstvo. Že ťa miluje aj tak, aj napriek tvojej nevere a všetkému tomu zlému. Boh tak miluje človeka, ako miluje manžela. A to ten opravdový manžel. Tak nežne, tak jemne. A všetky tieto znamenia lásky, čo si nám prinášajú. Tá prvá, stvoriteľská láska, to je autorita. To je panstvo. Ak prijíma veriaci človek túto lásku nebeského stvoriteľa, vie, že v nej je zahrnutá zvrchovanosť. Ty potrebuješ vedieť, že tento Boh je vládcom nad tvojim životom. Má naň plné právo, lebo je stvoriteľom. Ale to nie je všetko. Ty z tejto lásky potrebuješ vedieť, že sa stará o túto zem. Že sa stará o tvoju budúcnosť, a nie len o tvoju, o budúcnosť celej zeme, všetkých ľudí. Z toho pramení, z tejto lásky stvoriteľskej pramení nádherná autorita nebeského a zvrchovaného Pána. Tej otcovskej starostlivosti, tej otcovskej lásky pramení starostlivosť. A preto to potrebuješ vedieť. Viete, ako je to krásne ísť tak životom, že sa nemusím starať. Poviete, vôbec to existuje? To je jedna zo znamení práv Božieho slova, pretože dneska sa všetci ľudia starajú, ale ja a ty, čo svojmu Bohu veria, sa nemusia starať. Skutočne nie. Viete, prednedávnom, pred niekoľkými mesiacmi, ešte ani nie mesiacmi, len týždňami prišiel za mnou môj syn a tak kopal trošku do mojich pneumatík, hej, a hovorí, no ocino, tá tvoja viera je skúšaná. Totiž ja som sa dohodol s Bohom, že od nikoho nikdy nič nebudem pýtať, že si nikdy nepožičiam, ani pôžičku, ani nebudem nikoho nikdy prosiť. Hej, aby mi niečo požičal. To je zlá vec, manželka mne to moc vyčíta. A teraz sme v takej situácii tiež vážnej. Hej. A proste ani nikomu nepoviem, aká je moja finančná situácia. Ak tak, no tak poviem horšie, alebo lepšie, ale nikdy nepoviem, že som na dne. Pretože som sa dohodol s Bohom, keď On existuje a ja som Jeho služobník, tak som presvedčený, že sa o mňa postará. Hej. A keď tak Tomáš kopal do tých mojich pneumatik a hovorí, no ocino, tá tvoja viera je skúšaná. Ja hovorím, Tomáš, pamätaj si, mňa Pán Boh ešte nikdy nesklamal. To vieš. No to viem, ale teraz už posledný milimeter zodieraš. No ešte to malo nad milimeter, možno štvrťku. Hej. Ešte by v tých stredoch to bolo bývalo ako dobre a na tých krajach to už naozaj bolo v poslednom okamžiku. Ja som hovoril, vieš Tomáš, ja svojmu Pánovi verím. Keď moje pneumatiky nie sú celkom také lacné, pretože sú Micheliny a už ich nemením, tak som potreboval 600 tuzexových bonov. 3000 korún. A peniazy nebolo. A keď na tretí deň prišlo vyše 600 tuzexových bonov, tak som hovoril, Tomáš, poď sem. Tu je odpoveď. Aj on mal slzy v očiach, aj ja. Iste. Pretože ty potrebuješ vedieť, že Boh ťa miluje ako otec, aby si sa nemusel starať. Aby si týmto životom mohol ísť v istote viery. On sa postará. On je mocný, aby sa postaral. Slavný je môj otec. Jedna krásna pieseň hovorí, že som bez peňazí a chodím mestom sám,
Na svet sa pozerám a prázdne vrecká mám. Hej. Ale môj Pán je bohatý. Má všetky poklady a za svojho ma prijíma. Aj ja som bohatý. Veď v nebi poklady môj Otec pre mňa nesmierne má. Máš tú istotu? Škoda, že nie. On ťa miluje ako Otec. A ty tej jeho lásky nevyužívaš, pretože máš s ním si s ním nesmierný a nedáš si mu svoj život. Potrebuješ vedieť prejav otcovskej lásky, ale i jeho starostlivosti. Potrebuješ nežnosť matky. V láske matky je čosi nežného a krásneho. Čo potrebuje človek? Viete, keď ma tá Biblia niekedy tak pohľadí, ako matka. Keď prídem taký unavený a tak kľaknem ku svojej posteli, už si myslím, že som neschopný ani vnímať. A otváram svoje písmo. A pocítim to hladenie Božie. Zajásam. Keď som smutný, kto z vás si spomína, som tu spomínal na predchádzajúcej evangelizácii pred 2 rokmi, ako som raz po vyhodení z práce prišiel taký nešťastný, položil hlavu na stôl a plakal, nerozumný. Hej. Ale prídu také chvíle na človeka. Prečo ma vyhodili? Za 2 ľudí som pracoval. Môj vedúci zúfalý bol z mojho vyhodenia. Hej, hovorí, ja tu budem musieť 2 ľudí prijať, alebo 3 miesto neho. Čo to ľudia, čo to robíte? A ja som bol rozľútostený nad sebou. Strašne. Ale tak nejak som rukou šiahol a tam bola moja Biblia. A otvoril som Bibliu a tak som položil svoj prst na tento text. Prečo si smutná, moja duša? A prečo sa nepokojíš vo mne? Čakaj na Boha. A budeš ešte chváliť veľké veci z jeho milosti. Hneď bolo poplačiť. Teší. Tou nežnou láskou, ako matka. Ty potrebuješ toľkokrát potešenie, niekedy aj toľkokrát za deň. Nečakaj ho od človeka. Je tu kto ťa miluje viac ako matka. Pretože vyril na dlaniach tvoje meno. Áno, potrebuješ nežnosť matky, ale potrebuješ aj prejav opory vo svojom živote. A to tej manželskej lásky nebeského Otca. Ale na to nadovšetko potrebuješ obeť jeho syna. Vrcholný prejav jeho lásky. A v tom je zahrnutá šírka. Celý svet, nikto sa z neho nevymyká. Výška až do neba ťa chce vytiahnuť a vyzdvihnúť. Tak ťa miloval. A dokedy? Dĺžka až do konca. A hĺbka až k bránam pekla. Tak ťa Bôh miluje. A prečo to spomínam? Pretože máš možnosť túto lásku prijať ako nesmierny Boží dar a byť šťastný vo svojom Bohu. Alebo máš právo ju pošliapať. Boh tak miluje. Teba osobne. Nielen svet. V tom si zahrnutý ty. Tak miluje. A ak máš nedostatok lásky, je to preto, že si ho neprijal. Že si neprijal túto lásku, ktorá dokáže milovať všetkých a za každých okolností. Nie je núdza po láske pre toho, kto ju chce prijať do svojho srdca. A dnes sa ti ponúka. Ale vieš, čo môžeš urobiť? Môžeš ju pošliapať. Totiž to je to strašné, že človek sa môže rozhodnúť túto lásku odmietnúť.
A ty si dnes prišiel preto, aby si sa dozvedel o tom, ako ťa Boh miluje. Ale žiaľ, že ti musím povedať na záver, že si prišiel aj preto, aby si vedel, že pre tú príčinu, že ťa tak veľmi miluje, bude ťa právo mať i odsúdiť, ak jeho lásku nepríjmeš, ak ju pošliapeš. Pretože príde deň, kedy ťa z tejto zeme zoberie. A tam už bude: poďte požehnaní, alebo neznám vás, odídite činitelia neprávosti, lebo ste pošliapali moju lásku. Možno konkrétne bude spomenutý tento deň, 12.11.1981, si počul o mojej láske k tebe a mal si príležitosť prísť ku mne a povedať: odpusť, Otče, previnil som sa. Chcem prijať tvoju lásku. Nechcem ňou pohrdať. Znovu ti opakujem, že musíš prijať zdroj lásky, a to je v Kristu Ježišovi. Všetko ti odpustí. Vleje pokoj do tvojej duše a stratinu v radosti vráti, lebo ťa miluje. Chceš? Môžeš. Nie zajtra, ale dnes večer. Tam v tej dolnej miestnosti je miesto, kde sa padá k Otcovým nohám. Pre dnešok. Isté, že môžeš aj doma u svojej postele. Isté, že môžeš aj na ulici, na rohu ulice. Kdekoľvek. Môžeš. Ale teraz je príležitosť a možnosť. Príjmeš jeho lásku, alebo ho odmietneš. O tom sa rozhodneš ty. Dnes a možno prevždy. Amen.